Príjemný dobrý večer. Sme v nasledujúcom podcaste a sľubili sme si predošlo, že teraz sa dostaneme k časti, kde si priamo vysvetlíme, prečo sa tie jednotlivé queries komplexy takto píšu. Ja len na začiatok úvod ukážem len ešte raz ten základný princíp. Terminálne queries komplexy smerujú pri pravom bloku nahor v pravostranných prekordiálnych zvodoch a v ľavostranných nadol. Tento obraz Kleopatry, ktorá drží pravú ruku hore a ľavú dole. Pozrite sa na to EKG, ktoré je nad ňou. V1, V2, pravostranné prekordiálne zvody terminálne nahor a ľavostranné V6 terminálne nadol. Pričom terminálne nadol znamená už len, aj keď to samotné S vo jednotke je rozšírené, predĺžené, to je terminálna negativita. Takže, ale tuto pekne vidíme. A teraz poďme na ľavý blok, kde ľavá ruka ukazuje hore, pravá ruka ukazuje dole, ľavá ruka ukazuje hore. Takže QS vo V1 a V2 pravostranných perikulárnych zvodoch a vo V5, V6, V1 a VL. Častokrát vo V5, V6 terminálnu pozitivitu pri ľavom bloku nevidíme, tu síce hej, ale častokrát musí byť pekne toto vidno, čo vidno v 1 AVL, takže pozerajte sa pri ľavom bloku aj do 1 AVL, ktoré sú tiež ľavostranné zvody. Takže 1 AVL vždy sledujte pri V5, V6 preto tam aj dopísal aj 1 AVL. Tak a teraz poďme, toto je tá samotná polarita, vysvetlenie polarity, ktorá je jasná, logická a krásne ukazuje aj zrkadlo, že keď jedna strana je nahor, druhá strana nadol. Preto som ten obraz Kleopatry mohol voliť, že vždy jedna ruka je hore, druhá dole. No už podľa toho, ktorá ruka je hore, ktorá je dole, tak podľa toho rozlišujeme pravý a ľavý blok. Pri pravom bloku je pravá hore, pri ľavom bloku je ľavá hore. No a teraz poďme k samotnému popisu EKG. Vy pred seba dostanete čisté EKG. Popíšete ho tak, ako sme sa naučili z predošlého seriálu, z predošlého roku a prídete na to, že queries komplex je rozšírený. A taktiež musíte vidieť a zistiť, že ten rytmus je supraventrikulárny. To znamená, ten rytmus ide z hora. To znamená, je vedený na komory cez tavarové ramienka. Lebo len vtedy je queries komplex pri supraventrikálnom rytme blokádou tavarového ramienka rozšírený. Pretože keď je rytmus infraventrikulárny, ventrikulárny, to znamená, že ide z komor, tak máte v komore nejaký ektopický fokus, ktorý vysiela elektrickú aktivitu a depolarizuje okolité kardiomyocity, okolité svalstvo a vytvára patologický ektopický pacemaker a preto komorový rytmus, komorová tachykardia a komorové rytmy, arytmie, ktoré nejdú cez vodivé vlákna, robia široké queries komplexy, nemôžu byť spôsobené blokádou tavarového ramienka tieto queries komplexy. Takže vždy hovoríme o rytme, ktorý je vedený tavarovými ramienkami a tam, keď je queries komplex rozšírený, tak vtedy môžeme hovoriť, že tavarové ramienka sú bloknuté. Nemôžeme hovoriť o blokáde tavarových ramienok, keď ten rytmus vôbec nejde cez tá elektrická aktivita sa nevedie vôbec cez tavarové ramienka, ako je to pri ektopických komorových arytmiách a dysrytmiách. Takže supraventrikulárny rytmus, sinusový rytmus, fibrilácia predsa to je jedno. A queries komplex rozšírený nad 100 až 120 milisekúnd. Nad 120 milisekúnd je postulované, že vtedy je kompletná blokáda, nad 100 milisekúnd dospelého človeka inkompletná blokáda. Hej, od 100 po 120 inkompletná. U detí je to už nad 100, už hovoríme o kompletnej sa postuluje. Ale nad 120 milisekúnd u dospelého je kompletná blokáda pri supraventrikulárnom rytme. No a poďme teraz následne k vysvetleniu, prečo sa tie queries komplexy píšu tak, ako sa píšu. A moje úlohou bude teraz za tých 5-10 minút následne len dokázať, že je to jednoduché, ak chápeme princíp, ak si to pekne predstavíme, ako je to kreslené. Tak, tu sú ešte raz označené queries komplexy pri normálnom srdci, pri pravom bloku tavarového ramienka a pri ľavom bloku tavarového ramienka. RBBB Right Bundle Branch Block, pravý blok tavarového ramienka, LBB Left Bundle Branch Block, ľavý blok tavarového ramienka, tam máte aj len tak pre orientáciu nakreslenú Kleopatru pri ľavom a pri pravom bloku.
Základom je však odmyslieť si najprv len patologické veci a hovoriť o tom, ako sa vedie depolarizácia srdca vôbec a prečo sa tá depolarizačná aktivita tak napíše na tom EKGčku, ako sa píše. Vidíme, ako je to na tom obrázku ukázané, že tá depolarizačná aktivita je vedená vodivým systémom a prichádza z Hissovho zväzku do Tavarových ramienok, do ľavého pravého. Teda, čo sa nám depolarizuje najskôr je interventrikulárne septum. Tá aktivita sa zobrazí v QRS komplexe na jeho začiatku a potom sa zobrazí depolarizačná aktivita komôr, oboch komôr. Keď sú obidve tárové ramienka intaktné a zdravé, obidve komory sa depolarizujú naraz. To znamená, napíšu sa ako keby dva QRS komplexy, QRS komplex pravej a QRS komplex ľavej komory, ktoré sa prekrývajú. To znamená, QRS komplex dokopy sa ukáže ako jeden a teda inými slovami nie je širší ako 120 milisekúnd. Keď však jeden tárové ramienko je bloknuté, tak jedna komora napíše QRS komplex, tá chorá s tým bloknutým tavarovým ramienkom napíše QRS komplex o niečo neskôr. A na samotnom EKG papieri sa to častokrát nezobrazí ako dva krásne QRS komplexy za sebou, ale ako jeden rozšírený veľký QRS komplex, ktorý má nad 120 milisekúnd. Takto definujeme QRS komplex na 120 milisekúnd. Poďme teraz však k samotnému vysvetleniu depolarizácie v normálnom srdci. Ako som povedal, najprv prebieha depolarizácia interventrikulárneho septa, tak ako to vidíte na obrázku, ten bod 1. To septum je depolarizované tak, ako to vidíte z ľavého tavarového ramienka. Prečo? No lebo to príroda tak vymyslela a ľavé tavarové ramienko je silnejšie, mohutnejšie, preto vydáva vlákna aj pre septum. A keďže je ľavé tavarové ramienko na ľavej strane interventrikulárneho septa, tak ako to vidíte na obrázku, depolarizačná aktivita prebieha z ľavej strany, tak ako to vidíte na obrázku, z ľavej strany na pravú stranu. To znamená smerom k pravej elektróde V1 a od ľavej elektródy V6. To znamená, začiatok QRS komplexu nám ukážu v V1 pozitívne malé R a vo V6 zrkadlovo zákonito malé Q, ktoré je zrkadlom V1. Takže rozumiete tomu? Depolarizácia interventrikulárneho septa ide zľava doprava, preto ľava tavarové ramienko robí depolarizáciu aj na ľavej strane interventrikulárneho septa a vedie ju smerom, tá aktivita ide k V1 a od V6, takže pozitívne malé R vo V1 a negatívne malé Q vo V6. Potom v ďalšom kroku vidíme na EKG QRS komplexy a to je depolarizačná aktivita komôr. Komory sa v tomto prípade pri normálnom EKG náleze depolarizujú naraz. To znamená, pravá komora depolarizuje sa svojou aktivitou tak, že smeruje k elektróde V1. To znamená, malo by to byť veľké pozitívne R. Ale v tom istom čase sa depolarizuje aj ľavá komora, ktorá svojou depolarizačnou aktivitou ide z vodu V6. To znamená, celkovo viete veľmi dobre už z anatómie, že svalovina ľavej komory je viac ako 3-krát, skoro viac takmer často a viac ako 3-krát mohutnejšia ako pravá komora. To znamená, elektrická aktivita prehluší aktivitu pravej komory. To znamená, to, čo vidíte, je len depolarizačný signál, ktorý robí ľavá komora a ten smeruje smerom k elektróde V6 a od elektródy V1. Preto je pozitívny kmit vo V6 a negatívny vo V1, lebo od elektródy je to negatívne a ku elektróde V6 je pozitívny, tak ako sme to hovorili úplne v našich prvých podcastoch. Takže toto bolo samotné vysvetlenie QRS komplexu na normálnom srdci. Keby boli otázky, prosím, píšte ich do komentu. Ideme teraz k prípadu, keď si blokneme pravé tavarovo ramienko. Čo sa deje so septom? Odpoveď znie nič, pretože ľavé tavarové ramienko je zdravé. Depolarizácia septa prebieha tak,
ako za normálne okolnosti zľava doprava a takto vyzerá aj na EKG. Pozrite sa, vidíme na začiatku QRS komplexu malé R pozitívne vo V1 a malé Q negatívne vo V6. Potom prebieha depolarizácia komôr s jedným rozdielom. Depolarizácia komory pravej zaostáva s depolarizáciou ľavej komory. To znamená, to, čo vidím na EKG, je depolarizácia ľavej komory, ktorá smeruje k elektróde V6 a od elektródy V1. To znamená pozitívne R vo V6 a negatívne S vo V1. Ale potom ešte stále sa nám zobrazí, už keď prebehne celá depolarizácia ľavej komory, tak potom ešte stále sa nám ukazuje oneskorená depolarizácia pravého srdca, ktoré smeruje k elektróde V1 a od elektródy V6, to znamená sem. A tým pádom sa nám tam potom neskôr za tým S-kom V1 zobrazí pozitívne R, preto potom prichádza aktivita pravej komory. Takže máme druhé R, ktoré je pozitívne za S-kom a keďže táto aktivita pravej komory smeruje k V1, tak tým pádom zákonite smeruje od V6, hej, lebo to je vlastne z ľava doprava, pravá komora. Takže od V6 negatívny kmit vo V6 a keďže je to depolarizácia, ktorá neprebieha cez ramienko, ale od bunky k bunke, keď je bloknuté ramienko, tak tie bunky musia si nejak odovzdať ten signál a odovzdávajú si ju od bunky k bunke, to znamená, nie je to ani kmit, ale je to zotretý S-kmit, ktorý by som povedal skôr vyzerá ako vlna, bizarný rozšírený S. A toto je typické, špecifickejšie ako obraz kráčich ušiek RSR, ktorý častokrát nevidíme tak ako na EKG, ako v ľavostranných elektródach to zotreté S, ktoré odráža tú aktivitu pravej, depolarizačnú aktivitu pravej komory, ktorá smeruje k pravostranným elektródám. Preto je negatívny kmit rozšírený vo V6 a pozitívny vo V1. Poďme v poslednom prípade. Blokneme si ľavé Tavarovo ramienko. Čo sa deje so septom? No v tomto prípade septum sa nedepolarizuje normálne, to znamená nevidíme pozitívne R vo V1 a nevidíme ale malé negatívne Q vo V6. Hej? Malé negatívne Q vo V6 v 1 AVL, keď sa nenachádza, tak je to inými slovami, keby sme videli malé negatívne Q vo V6, V5, 1 AVL v ľavostranných prekordiálnych zvodoch, tak to je vylučovacie kritérium pre ľavý blok Tavarovho ramienka. Toto nesmie byť. Nesmie mať malé negatívne Q v ľavostranných prekordiálnych zvodoch V5, V6, 1 AVL pri ľavom bloku Tavarovho ramienka. Ak tam je, tak to nie je ľavý blok Tavarovho ramienka, hej? Lebo septum sa tu nedepolarizuje. Takže to, čo vidíme celkovo, je len negatívna aktivita, oneskorená, bizárna, predĺžená ľavej komory, ktorá smeruje k elektróde V6 a tým pádom od elektródy V1. To znamená negatívna vo V1 a pozitívna vo V6. Pýtali by ste sa, kde je elektrická aktivita pravej komory, ktorá predsa je zdravá, musela prebehnúť o niečo skôr. Áno, ona prebehla, ale na EKG ju nevidíme, lebo ju prehlušuje elektrická aktivita depolarizácie ľavej komory. No a niekto by mohol povedať, ale veď predsa pravá komora sa depolarizovala skôr ako ľavá komora. To je síce pravda, lenže depolarizovanie ľavej komory tiež prebieha z bunky na bunku v tom istom čase, už tu začína. A tá aktivita prehlušuje tú aktivitu pravej komory. To znamená, to, čo všetko len vidíte, je od bunky na bunku prebiehajúca depolarizácia ľavej komory, ktorá je negatívna vo V1 a pozitívna v ľavostranných prekordiálnych zvodoch V5, V6, 1 AVL, ktorá nesmie mať kmit na začiatku, hej, lebo to je vylúčovacie kritérium. Takže v každom prípade, keď boli otázky, prosím, napíšte do komentu. A tu sú ešte raz zhrnuté tie jednotlivé vektory. Ukážeme tu aj Kleopatru a ideme na to. Takže pri pravom bloku Tavarovho ramienka terminálna pozitivita a terminálna negativita. V1 terminálna pozitivita, V6 terminálna negativita, takže pravá ruka hore, ľava dole. Toto S
je typické a špecifické, preto som si ho dovolil ešte nakresliť. Zotreté dlhé S. Hej. Bizarný S, ktorý vyzerá ako vlna. Slurred S. A pri ľavom bloku toho ramienka máme negatívnu terminálnu negativitu vo V1, RS, malé R tu môže byť na začiatku, a QS alebo RS, a potom pozitivita v ľavostranných perikoneálnych zvodoch V5, V6, 1 a VL. Významne. Častokrát túto ju lepšie vidno ako V5, V6. Pričom tu nesmie byť kvekmit. Hej, tu nie je kvekmit pri ľavom bloku távarového ramienka. Takže pravá ruka dole, ľavá hore pri ľavom bloku távarového ramienka. Pri QRS, ktoré je širšie ako 120 milisekúnd pri dospelom človeku, a pri supraventrikulárnom rytme. Tu je to ešte raz zobrazené. Toto je, ako vidíte, ľavý blok távarového ramienka a jeho kritéria. Ako som už povedal, ako vidíte, to už sú priamo EKG kritéria a my vlastne si už len ešte raz prečítam, bo ja som všetky kritéria pekne vysvetlil, takže široké R v ľavej strane. Ľavú ruku má Kleopatra pri ľavom bloku nahor v V5, V6, 1 a VL a nesmú tu byť kvekmity. Hej? To by hovorilo, že pri ľavom bloku sa depolarizovalo septum včas. Nie. Pri ľavom bloku sa septum nedepolarizovalo včas, lebo ľavý blok távarového ramienka vydáva septálne vlákna. On je bloknutý, takže nie. A pri S, široké S pri septálnych zvodoch V1, V2 sú septálne zvody. Takže toto tu RS alebo QS, široké, hlboké. No a pri pravom bloku távarového ramienka vidíme, tu je to presne nakreslené, králičie ušká, pričom vidíte, že králik má to prvé uško skrčené a to druhé uško vystreté. Vždy to druhé R má byť väčšie ako to prvé R. To je také špecifické kritérium, ktorom sa budeme venovať až potom v pokročilých podcastoch, ale už túto môžem trošku načrtnúť. A potom zotreté S v ľavostranných perikoniálnych zvodoch alebo v 1 AVL. Zotreté S. Takže Kleopatra pravú ruku hore, ľavú dole. Kritéria sú ale následovné. QRS na 120 a potom zotreté S v V6 a alebo RSR vo V1, respektíve aspoň vo V1 musí byť terminálne pozitívny. Častokrát také krásne M-ko, králičie uška nevidíte vo V1. Toto tu vidíte. Toto je super, takže toto rozšírené S vidíte, ale keď nie, tak vo V1 musí byť terminálne pozitívny kmit. To je vylúčovacie kritérium. Vo V1 musí byť terminálne pozitívny kmit, ak nie, tak ste vylúčili pravý blok távarového ramienka. Tak jak pri ľavom bloku távarového ramienka vo V6, V5, 1 AVL nesmie byť Q, bo vtedy ste vylúčili, ak je tam Q kmit malý na začiatku vo V5, V6, 1 AVL, tak ste vylúčili ľavý blok távarového ramienka. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Pretiaľ som trošku čas, ale bolo to aspoň kompaktné a uvidíme sa pri ďalších podcastoch, kde si prejdeme távarové bloky priamo v klinických situáciách a už len budeme presne popísať to, čo sme sa tie dva podcasty naučili. Ďakujem a do počutia.